Hello. No poďte nám, Karol, ukázať, čo ste tu dotvorili. Trošičku neporiadku zrobím. Či poriadku. Je dosť často. Mať poriadok je dosť dôležitá vec. Trošičku poriadku. Trošičku tak. Dosť. Tak za každým. Že by sa tu trošku upratalo po práci, potom tu je toho veľa. No, dačo vidno opäť. Chladiče hlavne. Chladiče vidno. Mal si problém nájsť chladič nový, lebo ti ukradli však. No, starý dostal nohy. Z dvora mi ho ukradli, čiže som sáďal nový. Podarilo sa, no nový druhý. Nie je to nový. Na vodu chladič. No pokračoval som ďalej. Čo také? Hydraulický systém. Ponaťahovaný, tu je prioritný ventil. No toto musí tak, samozrejme toto také máme. Nemám ešte urobený držiak, tu na ňo tu ešte bude také L-ko. On tu bude držať hore. Tie hadice sú momentálne, no, uvidím, že čo, či ešte nejakých usporiadam, alebo neviem. Teraz je to tak poskladané kvôli funkčnosti a potom možno sa to s tým bude ďalej trošku, že by to určite to tak poskladať, aby nedošlo ku poškodeniu hadic, pretože no, keď to tu na pevno, na tvrdo a neviem. No plní sa to tu. Plní sa to tu, áno. No hlavne hore tam to hydrostatické riadenie napojené mám. Čo ďalej tu vidíte už chladič už mám aj olejový chladič už je napojený. Boli tu peripetie nejaké s tým? No to so všetkým je to. Tu nejaké príruby ja som si vyrábal zvárať a kolienka, kadečo, lebo to tu závi taký, tam nie taký. Musí to sedieť všetko, aj to mať nejaké umiestnenie. No. Ale aj tie hadice si nezohnal hneď vlastne. No to asi na 3-krát, samozrejme, lebo to je toho dosť a dačo tu vložím, niečo pridám, potom mi nesedí dĺžka, tak preto to radšej tak ako všelijak je to tu. No dole tu je ten hydraulický rozvádzač. Momentálne sú tu ešte len napojená na prednú radlicu. Tu. Celkom ešte chýba. Je to všetko tam, ako mám to uvedené. Už len to tu založiť, všetko pripravené. Trúbka je pripravené. Toto už len zložiť, ja som sa hral s ďalšími vecami. Toto ako mám, je to tu prichystané na komplet, už tu len zošrubovať. Keby tak ešte hodinku možno, teraz som sa pohral, tak je to zrobené. No ale tu s takýmito vecami tu všelijaké takéto kolienka vyrábať a zvárať a príruby. Toto je zaujímavé, toto je zo starého chladiča, sadlo tu na to, prevrtal som väčšie otvory. Prívod, tu je prívod oleja, nová hadica tu sa vracia z chladiča, ide tu do filtra, tu idú dve hadice, všetko samozrejme nové. Spony, príruby, podložky. A to čo je taká vôľa? No neviem, ale však som doťahol, neviem prečo je taká vôľa. To ešte sa musím na to pozrieť. Cilingy. Tak povolím, vyberiem to vonku a dám tu ešte jednu. Nevšimol som si to, ale isto je to dotiahnuté. Dal som tu a to nič, dobre, to upravím. To rýchlo si už zrobím, dám tam ešte jednu. Tu. Ja to ešte ponatieram, aby to nebolo také, tu je prepojenie do druhého válca. Tu ešte jedna chyba. Mám všetko pripravené. Čiže celá hydraulika je skoro zrobená, akurát chýbajú na zadné piesty, na zadné válce. Chýbajú hadice, tie ešte nemám. Ale čiže to už len dve hadice idú. Už len odtiaľto dve hadice tu napojím. Všetko, prívod, spiatočky, chladenie, je komplet.
je komplet zrobená hydraulika, akurát už len, mám to tu, akurát tie dve hadice ešte na zadný štít, tie nemám. No to zmerám si teraz najbližšie, že aké dlhé budem dať vyrobiť. Na vodu ešte, chladíš na vodu mám, potrebujem, vyrábajú sa hadice, odtiaľ to potrebujem priviesť na druhú stranu do chladiča, odtiaľ to sem hore, z druhej strany to bude lepšie vidno. Odtiaľ to sem, toto nejak to ešte prispôsobím. Ventilátor, samozrejme ešte ventilátor. Ventilátor ja nebudem dávať ako je klasicky na LKT-čku hnaný cez podľa otáčok, ale dám elektrický a snímač teploty dám do systému, do vodného systému a podľa toho bude chladiť. Momentálne je taký chladič. Samozrejme ho treba poupravovať, to zatiaľ som len také niečo zohnal, doniesol. Nejak tak. Tak by som chcel, no, idem sa tomu venovať. Vidím, že čo. Chladič na perinkách ako bol, no to treba ešte ponatierať. Čiže toto je hydraulický systém. No tu je to, tu sú hadice, trubky ešte, čo idú na... Tam vidno tiež, nie je dozapájané všetko. Nemáme svetlo. Nie, svetlo, no ale vidí, tu je. Tu je hadica, no, som tu už pripravujú sa vypaľujú plechy, čo pôjde, no držiaky, alebo ako to nazvať, čo pôjde tu na výjak. Toto sa pripravuje. Zatiaľ si tam sedí. Zatiaľ je tam na výjak, áno. OK, takže... Takže toto, vo vnútri v kabíne sa nedieje nič, pretože kompletizujem tu hydraulický systém a vodu, aby to bolo, dalo sa to naštartovať. No tu ešte samozrejme na držky potrebujem na kvapalinu, na brzdy a na spojku. Chýba mi ešte, no toto, tieto hadice, toto dokompletizovať. A tak tam dole reduktor bude sa meniť, ako som vám tam ukazoval už predtým, tu gufera a ten železný kružok, čo sa po ňom kružú tie gufera. Toto vymením, dáme koleso, no samozrejme brzdy mám zrobené, tam sú prichystané, osadiť, dokončiť vzduch, výfuk, palivový filter, sem, tu mi chýba ešte nádobka na kvapalinu na spojku a traktor pôjde prvú skúšobnú jazdu asi vonku, no káble ešte nejaké, vodíte tam elektriku, takú zapojím, len aby som to dokázal naštartovať. Takže vyjde z garážu po koľkých mesiacoch? No. Odkedy tu sedí? September, október, november, Od septembra tu je? Od septembra je. Sa mi zdá, že nie, či? Nie, v septembri som ho rozobral. September, október, november, december, január, február. 7 mesiacov. No dlho. No dlho. Dobre. Takže tak by som chcel ho naštartovať, vybrať vonku kvôli tomu, aby som vedel na výjak dať, pretože ručne ho tam nedám. Na výjak budete dávať vonku. Dáme vonku a tak sa vráti späť do dielne, aby som tu podokončoval. No hlavne potom tie veci okolo kabíny, interiér, plechy, elektrínu. No, Lego sa kompletizuje,
Priatelia, nezabudnite dať like. Odber. Áno, a nezabudnite vyčerať si video s priateľmi. Ahojte. Tak, ďakujeme za sledovanosť, majte sa pekne. Dovidenia.